som v mene našeho športového klubu privítal hráča, teda nášho brankára Čaganeka Mareka, ktorý už chytá síce druhý zápas, ale dneska sme prvýkrát doma, takže ho vítame a nech sa mu u nás darí. Takže prajem vám príjemný športový zážitok. Čas 14. minúta, stav zápasu 1-0 za domáci, dáva gól hráči v tom postavení, Kirka Lukáš. Čas 22. minúta, stav zápasu 2-0. Za Jalšovej zvyšuje hráč číslo 6, Habán Miloš.
teď ho nemá, stále! Čas 36. minúta, stav zápasu je 3-0 po peknej individuálnej akcii. Čagánka dáva gól hrať číslom 8, Kirka Lukáš. Čas 50. minúta, stav 1 za hosti z Žužera číslom 20, Valga Martin. Čas 58 minút a stav zápasu 4-1. Ďalšie zálohy bol hráč číslo 15, Čulák Martin. Čas 78 minúta, stav zápasu 5-1. Po peknej akcii, hráča číslo 15, Čuláka Martina,
sa dostávame, zvyšujeme na 5-1.